volcom vyzdvihnúť Land Rovera, lebo po tom, čo ste videli, jak sme naťahovali tu vlastne, čo sme naťahovali prednú napravu, tak som musel dať ešte zrobiť geometriu. No a teraz, čo sa udeje, tak jem po Romana do Šapina späť a ideme na Copart do Punta Gordy, lebo v Punta Gorde na Coparte je Bavorák M6 zatopená, ale vyzerá pekne a chceme sa tam pozrieť, či naštartuje, lebo zajtra sa hraje v aukcii a ak by náhodou naštartovala, tak by sme na ňu bidovali, takže poďme sa pozrieť na Copart. My už sme na Coparte. Máme vestičku. Zas nám tu fúka do ryti. Poďme sa zapísať. Sa trojka. To mi nic není. Je to 7000. Fucking shit. A tam jak som dvigol do tej mlaky. No, Lexus. Veď ja som ten masaker tie auta. New line. SRT. Hellcat. Brutalitka. Komplet mokré nohy. Komplet, normálne žaby, normálne nohy v prdeli. Mokré. Si úplne vykoupal, rozumíš, v té mláci, a úplne mokrý nohy. Vidíte. Jak tam vidím bavoráčik, za ktorým ideme. O. Mercedesik. Korveta. Strašne veľa, on tam je M-ko, Audina, toto je M-ko vyzerá rozsekané. Is this flooded because the windows? No. It's not that bad, but
Ježiš, tu je notis z toho, že toto tu je piesok. Toto je piesok za sklom na displeji. Abo ja neviem, čo to je. Vyzerá tak piesok, ale to je rozpraskané. To je popraskané len. Až tak auto není zle. Dumped, it's got hoses missing, all those air intake shit, that thing hanging out, and it's got open ports on a plus. Yeah, they missing sensors. Chybajú senzory váhy vzduchu. Where is the... Ale kde je táto, kde má na olej? Nevidíš na olej? Je minus, vole, do piče. Oh, tady fuck. Kde má ten čud na olej? Nevidím. Našel zaplý dobře? Tu baxu? Budeš se podívat, svítí normálně, neblíká nic. Půjte smrad, pičo. No je na zelenom. A když zapnu třeba světla? No? Ne. No pěkný auto, no? Ale smůla. Vstupuje mrtvé. Můžeš vydat ten klíč tam, aby jsme otvorili kufor? Hola! Co se tam? Máš klíč? Ten železný nevíš vybrat? Jo, nemůžeš ho vybrat. Takže už jsem to otvoril. No a môžete sa pozrieť, ak je všade už pleseň tu na... Takže to znamená, že voda bola všade. Všade. Á, darí ti. Bola aj tu na, lebo sú hrdzavé tieto. Ale tu nesedí voda. Ale všetko to je spojené. Tu chyba niečo. Tak to hral hry, vole. Ja som to otevřel. Tu hral hry, tady chybí aj nejaký počítač. Podať tu na ešte, ale tu už stačo chyba. Podať tu na ten počítač, či ten štarter. Mne tady chybí nejaký počítač úplne. Ja vím, tady to všetko. There's a lot of water. Oh, škoda, krásne auto, krásna M6-ka. Bohužiaľ zaplavená totálne. Nic s tým človek neurobí. Také veci sa stávajú, je dobre sa ich sem pozrieť, lebo videli ste, že to je v prdeli. Ja ste to kamošu a čakovali to auto a že je dobre. Poršátko. Z300, you want it? Dneska prd, nič iného sme nevideli. Takže boli sme pozrieť tú M6-ku dnes, lebo zajtra sa hraje, ale bidovať na ňu nejdeme. Takže bohužiaľ dneska nakúpa.
pár dní nič, musím nachystať viac aut a popozerať, ale tu X5 si pozriem, takže uvidíme, možno budeme bidovať na tu. Tak poďme. Dneska je druhý deň, kde sme boli vlastne, aj iný druhý deň, lebo včera som si robil voľno, ale vlastne predvčerom sme boli na tom Koparde, kde sme sa boli pozrieť na tú M6 a sami ste videli, že to nemalo význam kupovať to auto. Ani neviem, za koľko peňazí skončilo, ale bolo za 3 500. Skúsim ešte sa pozrieť, za koľko sa predalo celkovo s poplatkami, ale sa neoplatilo, to bolo mŕtve auto. Avšak, ja som prišiel potom domov a ja som trošku brázdil Kopardom ešte. To je to, že som nemal čas chodiť na ten Kopard, ja si ho teraz nájdem. A brázdil som tam stránkami v tej Punta Gorde, škoda, ja som to nevidel skorej, lebo sme sa mohli ísť na to pozrieť. Bol tam Mustang zo 67. kabriolet. Mal trošku hrdze, ale nevyzeralo to tragicky a bol to C-kód V8, 289 motor, takže zaujímavé auto, tak som na neho bidoval naslepo. Auto som vyhral, dávam tu teraz aukciu. Sold on approval. V pondelok alebo utorok pôjde mi zvihnúť to auto, takže si potom natočíme ďalšie video, aké to bolo, lebo fyzicky na vlastné oči som ho nevidel tam. No a som zvedavý, ale za tú cenu, čo sme to vyhrali, si myslím, že kabriolet 67 ročník C-kód, je to v pohode. Bavorák to bolo o ničom, tam ešte nejaká auta, na ktoré sa chcem ísť pozrieť. Čo sa týka toho Kopardu, je to tam zložité, lebo proste keď tam je s telefónom alebo s GoPro, tak to tam ukazuje a tam sa nesmie natáčať. Aspoň nie tu u nás. A to už tí, čo tam chodia s tými vidlami a so všetkým, čo naberajú tie auta, oni už trúbia na vás a že to máte dať dolu a podobne. Ja som minulé ale pozeral video tohto Davida Kuberta a Kubert tam kúpil nejaké okuliare Ray-Bany, čo majú v sebe kameru, takže mi to prišlo ako skvelý nápad, čo kúpil, lebo fakt niekedy sa dostanete do situácie, kde proste nemôžete natáčať, hej, čak potom môžete rozmazať tvár alebo niečo, ale proste tí ľudia vám hneď do toho začnú, že nesmieš a hento a tamto, a špeciálne na tom Koparde nechcú, aby sa točilo, hej. Takže takýmto štýlom by sme super mohli nahrať niečo viac Kopardu, aby to nebolo také ako dneska, že proste tu trošku, tam trošku, hej, ale že by ste videli, dajme tomu celý ten Kopard mojimi očami, tak jak vojdem na Kopard, až kým vidiem a na čo sa pozerám, na čo sa zameriavam a podobne, lebo fakt som musel schovávať ten telefon, vypínať to, takže tá vec, tie okuliare sú dobre, čo tam Kubert kúpil, a som videl, že jak s nimi aj nahrával večer, takže bola to dobrá kvalita. O tom zistím viac a kúpime to a budeme chodiť viac na Kopard, lebo začínajú tam byť zase zaujímavé auta. Je to zase preto, že
už prešla nejaká doba od toho posledného hurikánu Ian, kde sa fakt nazbralo veľa tých aut a vlastne fakticky nič iné nebolo nakopať, len zatopené auto. Takže, to je ohľadom Copardu. A ja idem teraz, som na ceste do dielne, musím si skúpiť niečo jesť ešte, lebo som nič nejedol. A idem do dielne, lebo idem nafotiť 560, ktorú, keď si pamätáte, v poslednom videu bola. Bola v poslednom videu, ktorú sme donesli, čo sme nakladali v tej burke, čo som tam zmokol, čo proste nič moc 560. Ideme ju nafotiť, zrobím video, vám ukážem, ako dopadla a ideme ďalej, poďme na to. Idem si kúpiť Subway, pozerám tu na Bavorak, ale v tej matnej černej vyzerá brutálne. Ešte M6 Competition. Dobre. To je srájesť, hladný som. Idem do roboty a posledná križovatka pred mojou dielňou a pozrite tu. Masaker. Ale my tam nepôjdeme, lebo nechceme ísť, ne? Takže sa nemáte čoho bať. Samozrejme, že vás tam vezmem. Lebo aj ja sám som fakticky zvedavý. Lebo vyzerá to tu byť celkom dosť veľké. Dúfam, že zase nám tu nebude hrať hudba všade. Lebo potom budem do toho, ale keď bude hrať hudba, dáme do toho nejakú inú. Takže už vidím, že sú tu korvetky, C5-ka. To je proste Amerika. Idete a naraz bum! Zraz s veteránmi. Tak sa poďme pozrieť na to. Sme tu. Tu máme korvetu. Z06 550 koní LS1 Stage 3. A jak to vyzerá takéto niečo? Akože na prvý pohľad to vyzerá úplne originálne. Z06 krásne karbonový ten stred, samozrejme, že to je fake. Manuál, ako to auto musí byť masakrálne. Sa pozrite na Cobru. Do toho neviem, či ja by som vôbec vošiel. Vôbec neviem, či ja by som do toho vošiel. Ale snaď, hej. Ja keď vidím toto tuná, že takto s tým príde na zraz, tam mi treba rigať. Nemám nič proti Mustangom, Mustangy sú super auta, ale to je proste EcoBoost, úplne obyčajný. Toto auto som ľudia mal a vám poviem jednu vec, je to Lincoln Continental Mark 6, tuším, alebo 7, 6, nie, prdlej, 4. Ale takéto sme mali s Romanom, presne takú farbu, akurát sme mali ten vinyl červený, ale interiér sme mali ten istý. A s tým autom sa jazdí brutálne.
je veľmi podobné ako Eldorado. Toto tuná je zajímavé auto vtedy, to je Dodge Magnum, ale ono je zajímavé len vtedy, keď je to SRT. Je to SRT? Nevidno. Neviem, či to je SRT, či to není len Hemi. Není to vidieť. Magnum RT, takže vlastne to není SRTčko. Ale keď to bolo SRT, tak sa bavíme o tom, že tie auta strašne vstúpali na hodnote a tie auta stojá dneska okolo 20-25 tisíc. Máme ďalšiu Corvette C4. Brutálna. Ešte má originál papier, hej, od výroby, keď sa to auto predalo $60,000. Tak jak má byť, manuál. Veľmi zachovalé auto. Zachovalý kus. To je čo? Už tam vidím Big Block dnu. To je proste Ford? Park Lane. A nie, to je Mercury, no tak Mercury fakticky je Ford. Ja viem už, ak bola tá, celý ten príbeh, ale tuším, Mercury vznikol tak, že Ford nechcel svojmu synovi dovoliť nejaké zmeny, niečo tam urobiť vo fabrike, nepočúval ho, tak sa nasral a urobil vlastnú značku Mercury. Keď sa nemýlim, hej? Neberte tie informácie úplne vážne, ale sa mi zdá, že niečo také som čítal. Máme Camaron. Podľa tých svetiel je to originál SS a 69, tuším. 68, 69. Myslím, že 69 mali tie svetla. Tá paka na radenie je úplne brutálna. To je jak v lodi, keď pridávate plyn. Kabriolet. Tie auta sú už tiež docela dosť drahé. Nejaké také tieto SS-ka už sa pohybujú okolo 50-60 tisíc v tomto stave. Teraz som zbadal auto, ktoré už som minule chcel kúpiť. Zvíte sa na to. Avanti. To je sa najškarejšie auto, aké som kedy videl. Avanti. Je klasika na každom zraze. V Amerike proste nesmiem chýbať Bel Air. Toto je vzácne Bel Air. Tieto Bel Airka dosahujú cenu aj $100,000 a to preto je vzácny tento model, nemá tu stĺpik. Stačí, že máte to isté auto a máte tu stĺpik a už má to polovičnú cenu. Krásne auto. No vyzerá jak 350 V8. Klasika Dodge Dart. Nikdy som nebol fanúšikom tých aut. To je Blazer. Turbojet 450 koní. Blazing, nie? Blazer. No, S10. Toto tu čo robí? Saturn Astra. Built in Belgium. V Belgicku sa vyrobilo. Ó, oh, to je Opel. Tak to som tu nevidel ešte ja na zraze. Tu nám máme El Camino. Je to už po 80. roku, tuším, podľa tých svetiel. Je no,
87. Takže můj ročník. Málo města tu je, jsou nasekané při sebe ty auta. Ale nevím, mě ty El Camino se vždy páčily. Tu máme, čo to je, Chevel? Vyzerá to jak Chevel. Ten, co jsme viděli minule. Vidí se na to. To je masakr. Mně se vždycky páčily viac tieto Chevely než tieto. Tieto už boli také, to sú novšie, modernejšie, tuším, keď sa nepletem, tu už je 69 až 70 roky. No, 70 SS. Big block jak svinia. Tu nám máte small block, krásne to môžete vidieť, ak je ten motor menší. A tu jaké je to hovedo, to je presne jak my máme v Corvette. Víte, keby som vedel, že je to na za rohom zraz, by som tu prinesol našu korvetu. Vyzerá to také agresívnejšie trošku. A vidíte tu na ďalšie autíčko, Charger. Aj ten sme tu mohli priniesť dneska, keby sme boli vedeli. Krásny. 69. Aspoň si môžeme pozrieť, čo a jak musíme dorobiť na tom pre našeho zákazníka. Toto je masaker. Toto je masaker. Sa proste len tak nevidia takéto auta na ulici už dnes. Ale ľudia ich stále majú všade. Nechcem preskakovať auta, tak sa vrátime, lebo ja už sa potom nechcem vracať hore dolu. Takže tu sme prešli. Toto je masakr. Toto je môj sen, ľudia. Pozrieme sa ale na zadné svetla, či to je ono. OK, next white ticket. No, už nejaké lotériu majú, tak snad to nebude veľmi rušiť. Fordík. Willys, Jeepster. 1950 rok. Nádhera. Nádhera. Tento pick-up sa mi páči, ten Ford. Z toho titulu, že je to veľmi dobre pomalované. Tu môžete vidieť, že to je na prd. A tuto je krásny lak. Tí Američania proste tie laky nevedia robiť. Ale ani my to, ja nehovorím, že ja som... Že my robíme to úplne super. Toto vyzerá strašne masakr. Čo to je? To vyzerá jak Vortex motor. Ty vole, 6.2 motor v tom zabitá. To musí byť masakr. Klasika Z06, LS7 motor, Corvette. No. A toto je sen. Toto je, ľudia, môj sen a neviem, či to je určite ono. Chcem vidieť tie svetla? Nie. Není to ten model, čo ja chcem. O ktorom dlho snívam. Ten model, ktorý ja chcem, má svetla takto v celku. Nemá tie okrúhle. Ale vyzerá podobne. Ale tie svetla zadne má iné. A toto je úplne masakr. Dali tu z Corvette motor do toho. Looking for 29804. Oh, Luke, you're so lucky. To spracovanie, všetko, že to je masaker. Aj lak, krásny. Pozrite sa, jak to je dolu. Hard roady. Aj tu nám máme Chevy Nova. 350 small block. Manuál. Krásne urobená tiež. Aj lak pekný.
Sú to neskutočné auta. Najviac sa mi páči, jak robia v tých pick-upoch tie dreva si tam dávajú. Ty sa, jak to brutálne je spracované. A to normálne vyzerá byť, akože je to kvalitne, nie je to zbastlené. Si nový karburátor, všetko nové. Tu máme ďalší Charger RT. O, tieto auta začínajú byť veľmi populárne a dobré na ako do kolekcie, do zbierky. Strašne vstúpajú, to sú tie Lightning Fordy F-150. SVTčka. Toto je v nádhernom stave. Spoznáte to podľa tých našlapov, širokých blatníkov. Vlastne je to step side bed. Veľmi dobré do zbierky. Máme Chevelle Cabriolet. Klasika Challenger novší. V tom tu máte Chevyho. Ďalší pick-up truck. Tiež stepside. Toto je ďalšie auto, ktoré strašne vstúpa na hodnote. Brutálne, dneska sa ani nedá kúpiť po 30 000 v peknom stave. Je to 442 Oldsmobile. Keď sa nemýlim, prečo to je 442? Tak pretože 4, že to je 4 barrel, 4-komorový ten karburátor. Že má 4 rýchlosti, to je druhá štyrka, a dvojka, že má 2 výfuky. Takže 442 Oldsmobile, preto je tam 442, preto sa tak volá. 4 barrel karburátor, 4-stupňová prevodovka, 2 výfuky. Takže toto, ale keď urobíte s takýmto autom, tak ho úplne doserete. Tá farba nemá čo robiť na tom aute. GTOčko klasika. Mne sa skôr páčia tie staršie typy s tými, aké ste videli v Triple X, tie GTOčka staré. Mustang zo 73. asi, 2. 3. 2. Nie, prdlaj, z 3. Zo 73. je. Neviem, zase fandím viac tým starším Mustangom. Najlepší sú pre mňa 67-68. Tu už je Mustang starší. Nie starší, ale je to 5 liter nabuchaný kompletne. Dáme Pontiac. Toto sme videli minule vo videu, čiže na zraze niekde bol. Tu na, aby sme nepreskočili. Tak je Corvetta C3, tých som mal veľa, takže hneď zhodnotíme, aký je to stav. Krásne auto. Škoda, že není manuál, ale auto je to krásne. 76. rok, 16 000 mil na aute. Masaker. Masaker. Pekná Corvetta. A vedľa máme zase C5-ku. Tu je tá C7. Čiže za mňa neboli moc povedené auta. Máte ďalšie GTOčko. Tam. Tu nám máme čo. Neviem, či to je originál auto, či to je Daytona. Coupe, daj to na coupe. A to som už počul, no ale ja to tieto auta nepoznám. Škaredé, to je jak noc. Ale viem už, čo to je za auto. Ale neviem o nich veľa. Nie, že veľa, neviem o nich nič. Takže ideme ďalej. AMX. Toto sú ďalšie dobré auta do zbierky AMX-ka, ktoré mali s tou V8, čiže sa to už nedá kúpiť po 20 000, keď to je OK. Akože je tu strašne veľa aut, ľudia.
Další MX-ko. El Camino. Pekne urobené. Neviem, či vás bavia takéto videá, takto chodiť kolo tých aut všetko, ale chcel som vás tu zobrať, aby ste mali ten istý pocit ako ja a videli všetko. Vy mi dajte vedieť v komentoch, či sa vám páčia takéto videá, či mám chodiť na zrazy a kamerovať vám takto auta, alebo len nejak rýchlo to prebehnúť. Lebo fakticky už som mal byť v šape. Brutálny hot rod. Ja tomu nefandím, ale strašne sa mi to páči. Pozerajte sa na ten našľap. To má ruka. Brutál. Ó, a ten nádherný. Pozrite sa na ten lak. Ten masaker. Ten masaker. Motor si nedokážem odhadnúť, čo tam dali a príde mi tak furťacký motor. Ale je to Chevy, takže asi tam dali Chevy. Máme ďalšiu Cobru. Toto je pekné. Ranchero. Z Forda. Tie Ranchera sa mi dokonca páčia viac. Ako... tie Ševička Eldorado, či El Camino. A vlastne to sa mi páči, že to má predok vlastne, ak bol Ford Torino. No. Tu máme klasika už Camaro. Staršie. Rúžovúčky. Hemi. Challenger. Tu máme aj my na Floride, nielen v Kalifornii. Máme GTR. GTR musí byť na každom zraze v Amerike. Pekná farba, taká do tmavo-fialová ide. Vedľa toho korvetka. Tu sa pán snaží už odísť. Máme ďalší. Tak tu máme novú, ktorá je 454 Big Block. Toto, kokos, to je nová. Pozrite sa na tie gumy vzadu. Dúfam, že to je vidieť. Masaker. Pozrite sa na ten supercharger. Nechcem vedieť, koľko to má koní. Masaker. Pozrite sa, pán tu už odchádza. Ale evidentne prehral motor, lebo toto tu je chladiaca kvapalina na zemi. Samozrejme zraz, nemôže chýbať McLaren a ten je masakrálny. Čo ja mám problém? To je krásne, a to vidíte, to som o tom hovoril, tu je Bel Air ďalší a to je klasik a vidíte, že už má stĺpky. Ale je krásny. Nádherné auto. S McLarenom je to super auto, ale proste oni sú už všade. Totálne všade sú tie McLareny. A pozrite sa, koho tu máme. Mustang. Tak to bude 65, 66, počítam. Ne, že počítam, že to je jasné podľa svetiel. A hlavne podstatné je, že je to kabriolet.
289. Dal si na to 302. Tie, hele. Jasně, je to C-Code 289. Pekné auto. GTO, to je to, čo som vám hovoril o tom, že sa mi páči vlastne, ktoré majú svetla takto dolu a vyzerajú brutálne. Toto je ale tiež taký nejaký rok, nejaký hranáty. Neviem, ale je to ono, brutálne auto. Je ďalší Bel Air, zase bez stĺpiku. Tu na je Chevrolet Convair. S všetkými papierami. To je tak hnusné auto, úplne lacné. To auto si kúpite za 5-6 tisíc dolárov. To má úplne nešťastný motor s chladením na vrchu. Proste tomuto my hovoríme na nič zberateľské auto. Takže asi tak. Ja toto tiež neviem, čo tu robí. Takže zabil som tu pol hodiny času, 26 minút, 27. Mal som byť už šape, ale proste, no nezastal som na zraze, keď ješ do roboty a fakticky fakt ja mám dielňu asi 30 sekúnd autom stade. Takže videli ste aspoň niečo, nebol to veľký zraz, bol to menší zraz, ale videli ste tam aspoň niečo a dúfam, že nebudem musieť zostrihávať a dávať veľa hudby, lebo fakt to tam zase tá hudba, ale uvidíme, no. Dúfam, že aj zvuk bude dobrý, zobral som si mikrofon, mal som v aute, takže dúfam, že to bude dobre. Tak ja idem do dielne. Takže ja už som bol na dielni, zobral som auto a môžem si najprv ukázať, ako nám už ide motor. Ja neviem, prešli 2 dni, odkedy sme to auto kúpili. Kedy kto videli video, tak to poznajú. Takže auto máme pojazdné. Upravili sme aj otáčky, pretože boli strašne vysoké. Ja to trošku vypnem. Nech nám toto zbytočne nehučí. OK. A ukážeme si vlastne, ako to auto vyzerá po dvoch dňoch. A myslím si, že OK. Zase hovorím, vôbec sme to nereštaurovali nič. Proste vyfackať, lázne, auto na predaj. Takže vy viete, ako vyzeralo. Sa pozrite, ako vyzerá dnes. 560 vyfackaná. Museli sme vymeniť strechu, lebo tá strecha bola úplne v prdeli, aj ten mechanizmus, všetko. Takže to sme vymenili, mali sme našťastie náhradnú strechu z druhého auta, takže celú sme ju vybrali, vyhodili a dali druhú. A trošku sme auto načančali. Ako môžete vidieť, je to 100-krát lepšie, než to bolo. Auto je pojazdné. Bol som sa s ním previesť. Je to v pohode. Ide, radi. Interiér bude potrebovať tie nové sedačky, ale tie som ich trošku načančal, aby nevyzerali tak, jak vyzerali predtým. Takže, lebo predtým to bol deza hrúza. Teraz to nie je o nič lepšie, ale vyzerá to lepšie, ak chcete predávať auto. Človek teraz vidí, že fakt to nie je nejaký extra šrot, ale že potrebuje trošku
práce, ale nič vážne. Samozrejme, auto je také, že človek si ho môže používať rovno na cesty a nebude mať showroom auto, ale tu si dá zrobiť sedačky, tu si dá zrobiť hen taký servis. Potom, keď už bude mať našetrené trošku peňazí, dá si zrobiť nejaké veci na karoserii. Takže takéto auto není zlé, hej, keď si to zase zoberete, že 560 stojí pekná dneska medzi 17 až 20 tisíc dolárov, ako fakt sa bavíme o peknej, a takéto auto si kúpite za 7-8 tisíc, lebo za toľko sa asi predá, okolo 7 tisíc predpokladám, tak si človek do toho môže trošku pomaličky sypať peniaze, pretože tu si našetrí na niečo, tu si našetrí na niečo, ale stále môže to auto používať, pretože je plne pojazdné. Má to novú, nie je to nová strecha, ale má dobrú strechu, má k tomu hardtop, takže aspoň tu navidíte, ako sa dá urobiť za 2-3 dní auto, ktoré ste videli v predošlom videu. Takže to je ono. No a tým pádom ešte urobím nejaké video s dronom a mám nejaké video s dronom aj tam, jak som letel nad tým zrazom, a vy mi dajte vedieť v komente, či sa váš názor zmenil na takéto auto, či by ste ho, lebo niektorí napísali, čo si vážim úprimnosť tých, čo ma sledujú, že niektorí by to kúpili, niektorí by to nekúpili, a možno tí, ktorí by to nekúpili, tak teraz by zmenili názor. Máme už okolo 4700 subscribers, odberateľov. Blíži sa 5000 a pri 5000 niekto vyhraje tie zlaté račne. Takže dávať odber a sledovať kanál. Nech to má význam. A budúci týždeň, teda cez týždeň, nahráme si z Copardu vlastne ten Mustang, ktorý sme teraz vydražili. Ja sám som zvedavý, čo to príde. A chystajú sa ďalšie kupy na Coparde a pôjdem tam pozrieť nejaké auta, tak skúsim byť na tie okuliare. Takže dajte mi like, dajte mi koment a hlavne dajte odber, lebo toto si to určite zaslúži. Ja si myslím, že to dopadlo super na to, čo to bolo a čo to je za 2-3 dni. A ja sa s vami lúčim. Prajem príjemnú nedeľu, lebo toto video vyjde v nedeľu, a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.